šťastný som. A pritom prečo? Prečo Cayman? Prečo nie? Prečo by si ľudia mali Cayman? Vôbec by si nemali kupovať Caymany, aby boli lacnejšie, aby som si ich mohol potom kúpiť ja. Bolo by to najlepšia varianta, keby ich bolo čo najviac na predaj, aby ich ľudia nechceli. No a vlastne povedz ten príbeh, že ideš si po svoju. Vlastne, že tento trojkruh... Ten trojkruh sa uzatvára, neviem, či je to úplne reálne vysvetliť, ale vezieme sa na aute môjho kamaráta, ktoré sme predali môjmu druhému kamarátovi, ktorý odo mňa kúpil moju GT4, ktorú som kúpil od človeka, ktorý je majiteľom tejto GT4 RS. What? Bro, what are you talking about, man? Výborné. Takže sú dve auta vo behu a traja ľudia si ich striedajú. To je proste v skratke príbeh. Ale cítim veľkú nostalgiu, keďže si auto, na ktorom som urobil veľa tisíc kilometrov, vezieme dnes domov na uskladnenie a buď sa nám ho podarí predať, alebo si ho opäť kúpim. Čiže čo by bola tá lepšia varianta? The one I love. They know the one I love. Že už po pilotu, ja si vždycky s ňou robím srandu, že pozri, ak si dopadol, že už len ty svojim telom sa musíš živiť a nič iné nemáš, tak on, že áno, máš pravdu. Ja som nikdy nebol ani múdry, ani pekný. A vraciame sa s poslednou sériou, tento akože rok ideme dotáčať, úplne posledný. Máš pocit, že toto je tvoje auto? Hej, toto auto, aj to auto má ten pocit, že je moje. Nie len, že ja mám ten pocit, ale aj to auto má ten pocit. Jaj, to je dobré celé. Ježko, by sa kámo. Čo? Vyzerám byť šťastný a mám pocit, že ma ide provokovať toto auto u nás. Keby sa vrátil tvoj starý kamarát z nejakého... Áno, presne, a máme si čo povedať, ale presne. Prepáč, až sa cítim, že vlastne možno by som tu nemal sedieť, vieš. Nie, to je v poriadku. Že vlastne nemáš taký ten intimný moment. Nie, toto je veľmi príjemný moment, vôbec. Nepotrebujem byť, že sám. Tohto dnešného nášho stretnutia tam vidím potenciál na to, áno, že tam bude nejaká forma veľmi dobrej
a veľmi peknej spolupráce. 9 hodín večer a tento deň sme úspešne skončili tak, ako sme začali. A GT4 je opäť doma. Dúfam, že tu ostane čo najdlhšie.